Vnímam to hlavne z pohľadu toho seniora v tom zmysle, že je to inkluzívny projekt, ktorý pomáha vyplňať čas a obohacuje. Jednak tá arteterapia je podľa mňa dobrou metódou na sebapoznávanie a rozvoj aj zručností, ale aj duchovných vlastností samozrejme. Žijeme v dobe, ktorá je plná digitálnych technológií a hlavne nás ovplyvňuje takéto napojenie na ten televízny kanál alebo mainstream. A myslím si, že keď sa naučíme stíšiť a trošku viacej vnímať seba, tak sa dostaneme do štádia, kedy sa vrátime naspäť k nejakým koníčkom alebo záujmom, ktoré boli ešte predtým. Čiže to ohrozenie práve vidím v tej prílišnej zamerania sa na nejakú mainstreamovú kultúru. My v Krajskej galérii v Prešove ako pamäťové inštitúcie samozrejme máme galerijnú edukáciu alebo program, ktorý zahŕňa aj program pre seniorov, s tým, že vedieme galerijný klub, ktorý zastrešuje práve tu takéto aktivity, ktorý funguje už roky popri galerijnej činnosti. A do budúcna sa chystáme rozvíjať túto činnosť a skôr spájať generácie, a teda starších ľudí s tými úplne najmladšími alebo nultými ročníkmi. A v rámci nášho galerijného fondu, ktorý je veľmi bohatý, tak by sme chceli vlastne tematizovať to naše zbierkové bohatstvo a nadväzovať na to rôznymi metodickými cvičeniami a pracovať vlastne multigeneračne a inkluzívne.